3 najčastejšie chyby začínajúcich fotografov. Prvá chyba. Očakávanie, že technika urobí za vás všetko. Spoliehanie sa na to, že keď kúpite kameru a techniky na niekoľko tisíc eur, zlepšie vaše zábery, je najväčší mýtus. Začínal by som tým, čo už máte. Ak máte základný foťák, výborne, naštudujte jeho do poslednej bodky a používajte to vtedy, keď dosiahnete jeho limitácie. Druhá chyba. Očakávanie, že retuš a úprava fotiek vám zlepšia výsledok. Viac než učiť, ako editovať fotografie, lepšie sa sústrediť na tom, ako ich správne robiť. Potom menej budete trvať na tom, ako ich editovať a celý proces bude rýchlejší. Tretia chyba. Fotenie len známych a kamarátov. Začínať s fotením kamarátov je dobre, pretože vy ich už poznáte a môžete vytvoriť hocičo bez záväzkov. Len aby sa zlepšovať, bude určite treba začínať pracovať s viac estetickými ľuďmi. Napríklad profesionálne modely, blogeri, herci alebo obyčajní ľudia, ktorí sa vám páčia charizmou. Oslovte ich a vaše fotografie začnú byť o mnoho lepšie.